Vitajte v našom ďalšom videu, vitajte za starými horami a vitajte v natáčaní a aj v pozeraní, ak to pozeráte v premiére v piatok. A ako poznáme piatky, tak môže to byť taký riadny, hnusný, veľký piatok, kedy je roboty až a sme v práci do noci, alebo to môže byť piatoček, kedy máme všetko porobené a v podstate čakáme na tú záverečnú. No tak ja mám dnes takýto krásny piatoček, pretože natáčame Toyota RAV4 plug-in hybrid. No a keďže hybridnú RAV4 sme mali a venovali sme sa jej dosť hlboko už v teste, môžete si pozrieť ten test, ja som si ho pozrel, až som sa prekvapil, že sme to natáčali až pred rokom a pol, ale bol som prekvapený príjemne a spokojný s tým, ako som RAV-ku opísal. A naozaj teraz, keď sa na nej vozím a robil som si v hlave nejaké tie tickboxy, že toto si všimnem, toto skomentujem, tak naozaj v tom videu som všetko pokryl a stotožnil som sa so svojím teda minulým ja. Hovoril som si, výborné riadenie. RAV-ka aj s týmito 1,7 tonami zatáča úplne brutálne. Výborný podvozok. Na asfalte je športovejšia a na nespevnenej ceste podobne komfortná. Miesto. Naozaj aj s rezervou sedím za sebou, mohol by tam byť dokonca dlhší človek, adaptívny tempomat. Ľudia, môžem ho naozaj v reálnom živote používať, nemusím ho vypínať. Hluk v podblatníkoch. Kamienky v nich pri takejto jazde vyhrávajú ako štrk v miešačke. A mnoho iného, takže aby ste to nemuseli pozerať, tak ja vám to zrekapitulujem. Spredu agresívna, zozadu je japonský členitá. Je kratšia, širšia, nižšia, má väčší rázvor. To takmer magické rozloženie hmotnosti. Motor, pri väčšom výkone už aj počuť. No ale 222 koní, celkom máva s týmto SUVčkom. Výborná viditeľnosť. Pod zadným sklom je kamera, ktorá vie takto prenášať obraz do spätného zrkadla po vyklopení. Hybridná štvorkolka, to znamená, že elektromotor vzadu, bez kardanu, mám podlahu, ale nič sa nedieje. Dobre, trail mode. Takto gestom si viem otvoriť batožinový priestor. 580 litrov, dve detské autosedačky, dve áno, tri nie. Pomaly ďalej zavrieš. Viem si dokonca polohovať operadlo. Sedačky pohodlné, to čo sa tvári ako koža, väčšinou aj koža je. Kde mi chýba podsvietenie, tak to ako v Corollách hore. Ale v dobách teraz smartfónov a tabletov by to podľa mňa mohlo vyzerať lepšie. Skúsim, že či šport s trailom nie, tie sa vynulujú. Takže musím ísť v normále a v traile. A hore by som práve potreboval tak pomaličky 19 cm svetlej výšky. Stačilo tak tesne. A keďže sme tú tému RAV4 naozaj zodpovedne vyčerpali, tak s plug-in hybridnou môžem mať ten piatoček, pretože ostáva mi zrecenzovať v podstate 4 oblasti s nej. A to je dynamika, spotreba, cena a štvorkolka. Tým pádom poďme na výlet, poďme si ho užiť a popri tom testovaní vás zoberiem opäť na ďalšie miesto. Takže opúšťame túto preľudnenú komunikáciu na Donovali a odbáčame smerom na Rybie. Keď sme už konečne na ceste, tak si zodpovedajme na otázku, čo nás poháňa vpred, čo nás ženie, okrem ambícií a zotrvačnosti. Hnacou silou plug-in hybridnej RAV4 sú motory 3. Benzínový 2,5-litrový štvorvalec, pracujúci v Atkinsonovom cykle s priamým aj nepriamým strekovaním a dva trakčné elektromotory, na každej náprave jeden. Hybridný pohon 4. generácie tu produkuje výkon 306 konských síl. Krútiaci moment spaľováku je 227 Nm, predný elektromotor pridá 270 a zadný 121 Nm. Výsledok? Keď zbadáte dva športové výfuky plug-in hybridnej RAV-ky, užite si pohľad na ne. Po stlačení plynového pedálu vám vedia rýchlo zmiznúť z dohľadu. Ale hlavnou pridanou hodnotou toho výkonu, tých 306 koní, ktorých je teda dosť a takmer dvojtonové auto dokážu zrýchliť na stovku za 6 sekúnd, to je výborné.
vidím v niečom inom. Nie iba v tej prachprostej akcelerácii, ale v tom, že elektrické motory a ich sila eliminujú ten efekt CVT prevodovky, ktorý pri hybridoch a nielen u Toyoty sme nie veľmi mali radi. Tu, ak chcem zrýchliť, je to úplne okamžité. Už si musím tu pribrzdiť. Ej, aj snežik nás počkal. Bez toho, aby mi to začalo nejako húčať, vyhukovať, naozaj tá pružnosť je tu nádherná. Dobre, pozrime sa na to, ako to vyzeralo v číslach. Takto akceleruje RAV 4 z 50-ky na 100-ku v kopci. Vôbec nie zlé však. Tabuľka prikyvuje. RAVka sa tesne zaradila za 300-koňovú plug-in hybridnú T1008 a ak to chcete na benzín, menej tesne za Cupru Formentor. Predbehla pritom hybridnú Octaviu RS a žiaľ aj moje 6-valcové 3-litrové 330D. Čisto elektrický režim ani po kickdowne nezobudí spaľovací motor a zrýchlenie do nášho kopca zvládol. To je už samo o sebe dobrý výkon. Nehovoriac, že RAVka v tomto režime skončila medzi relatívne normálnymi autami. Discovery Sport 2.0 TD a Nissan Juke 1.0T. Pre férovosť treba dodať, že CVT efekt, ktorého sa v hybridnej a elektrickej akcelerácii do značnej miery zbavujete, si to pri vybitých baterkách zvukovo vynahradí. A toho zrýchlenia sa budete môcť nabažiť do sýtosti, pretože batéria má kapacitu 18,1 kWh. Z nabíjania som zistil, že v podstate RAVka s nej využíva 14 kWh, lebo toľko mi stanica ukázala, že dobilo, keď som to dal úplne do nuly a nabil úplne do plna. Trvalo to 2,5 hodiny, presne ako hovorí výrobca. A ak to budete nabíjať doma, tak zo zásuvky 7,5 hodiny, čo je tiež ešte v poriadku, ak to nabíjate cez noc. Čo sa týka spotreby, tak priznám sa, že som mal na Toyotu ako hybridnú jednotkárku naozaj veľmi vysoké nároky a očakávania. A tá spotreba bola dobrá. Možno som čakal ešte trošku lepšiu, ale hlavne elektrický dojazd prekvapil. Výrobca sľubuje kombinovaný elektrický dojazd 75 a mestský dokonca 98 km. Tak taký čarodej zatiaľ nie som, ale v teste potvrdených 64 km mi príde aj s rezervou dosť na naplnenie každodennej mestskej potreby. S vybitými batériami sme otočili náš okruh s veľmi dobrým výsledkom vzhľadom na váhu plug-in hybridu, karosériu SUV, pohon 4x4 a hlavne 300-koňový výkon. Hybridná spotreba bola po zohľadnení príspevku batérie plus minus alikvotná. Stratégia pohonu v automatickom režime bola pritom veľmi priamočiara. RAVka išla až do vyčerpania batérie najprv v EV režime. V ňom obslúžila diaľnicu z Banskej Bystrice do Hronskej Dúbravy a okresky až nad Kremnicu. Elektrická diaľničná spotreba sa ustálila na cca 31 kWh. Áno, do 135 km za hodinu môžete cestovať elektricky. No a dostávame sa do časti, kde ja odbočujem. Keby ste šli rovno, tak prídete do osady Rybie, ktoré je na východnom úpetí Krížnej. Ale ja idem doprava do iného údolia. Medzi Jelencom a Rybím je Valentová, z ktorej sa na sever tiahne úzke údolie. Aj keď dnes cesta ním vyzerá ako trúfalý a invazívny počin, niekedy to bola doslova dopravná tepna. V 13. a 14. storočí tadiaľto tiahli vozy s medenou rudou. Cesta na Liptov cez Prašnícku a Suchú dolinu bola asi podobne významná ako dnes do Novaly. Jej kvalita však ani vtedy nebola kto vie aká. Samotný Matej Bell si dovolil negatívny komentár na jej adresu. Mimoriadne obtiažná, znivočená a zanedbaná. Jeho slová. RAVka však komentáre odborníkov zo zásady nečíta a tak sa hore dolinou plahočila s ľahkosťou a bez protestov.
čiže opäť funguje to výborne a otázka ostáva iba, koľko to stojí. No a ako povedal Christian Slater v True Romance, to je moment, kedy prichádzajú problémy do raja. Na úvod dobrá správa. V ceníku RAV-ky sa nestratíte. Pri plug-in hybridnej verzii uvádza Toyota iba 2 stupne výbavy. Horšia správa je, že nižšia výbava Comfort začína na 50 000 eurách. Nie je to však žiadna ošklbaná sliepka. Jej výbava postačí aj náročnejšiemu smrteľníkovi a v cene máte aj 22 kW wallbox. Oproti hybridnej RAV-ke už dostanete nielen 9-palcový displej s navigáciou, ale konečne aj podporu zrkadlenia mobilných zariadení Apple CarPlay a Android Auto. Výbava Selection pridá syntetickú kožu, panoramatické zobrazenie kamerového systému, digitálne spätné zrkadlo, ovládač jazdných režimov, dvojfarebné lakovanie karosérie, 19-palcové disky, vyhrievanie volantu a ešte pár elektronicky ovládaných drobností. Pripláca sa farba karosérie a VIP paket. Pozerám, tak sme tu prvý s autom. Nie je to nejaká náhoda. Viem, že sa sem dá dostať, pretože pred týždňom som tu bol pešo a chlapík pri chatke mal XC60, čiže nič extrémne. A teraz oceňujem, že pri RAV4 mám tú štvorkolku v podstate permanentnú. Pretože pri tých hybridných štvorkolkách máte buď so spaľovacím motorom predný pohon, na elektrine zadný pohon, alebo v hybridnom režime, teda 4x4. Tu mám aj v elektrine stále dostupnú, akoby permanentnú štvorkolku, aj keď nemám tu kardán. A čo je ešte možno také symbolickejšie, že si môžem vlastne zvoliť, či chcem ísť na elektrinu alebo na benzín. Buď to nechám na automatiku a som v automóde, on si volí medzi benzínom a elektrinou. Väčšinou preferuje elektrinu, kým jej máte dosť. Ale ja som si chcel elektriku doniesť sem, práve na skúšanie štvorkolky, takže teraz to dám do EV módu. A takto potichúčky, to sa teraz tu hodí do prírody, takejto nedotknutej, sa plížim hore dolinou, aj keď zrejme niekedy to tu vyzeralo úplne inak. Tak to bola jedna z mála ciest na Liptov a volala sa Prašnica. Muselo sa tu prášiť, nielen preto, že bolo sucho, ale preto, že tu musel byť hluk, a vozy a provoz. Dokonca myslím, že niekde nad tou dolinou Chytrú bol aj výťah pre vozy. No ale tu už prichádzame do Prašnice. Praschnice. Osada Prašnica vznikla nedlho po objavení Ameriky. Aj keď pojem osada je trochu nafúknutý. V tých časoch to boli 4 domy a 18 obyvateľov, ktorí sa živili drevorubačstvom a uhliarstvom. Furmanská cesta im viedla rovno pred dverami. Predstaviť si suchú a prašnú cestu bolo v tomto jarnom počasí náročné. Kým som sa pomaly presúval hore dedinou a dával za pravdu Matejovi Belovi, zamýšľal som sa, vo svetle útoku elektriny na náš milovaný benzín, nad dreveným uhlím. Tiež to bolo palivo, ktoré našej civilizácii dlho dominovalo. Konkrétne niekoľko tisíc rokov od doby bronzovej. Vytlačilo ho až v 19. storočí kamenné uhlie. Aj keď nie úplne. Áno, my ho kupujeme na benzínových pumpách do grilu, ale napríklad Brazília alebo Madagaskar ho z dôvodu nedostatku kamenného uhlia používajú priemyselne dodnes. Pritom zaujímavým faktom je, že kilo dreveného uhlia skrýva obdobné množstvo energie ako liter benzínu. Tak funguje to, alebo to nefunguje? To som sa vôbec ešte nedotkol tu, že je nejaký trail mod. O, teraz poď.
možno, že by teraz bol konečne... Aha, stále mám podlahu a ona si to takto dýcha. Rozbehol sa krásne. Bez toho, aby som mu dával nejaký trail mod alebo niečo. A to som mu dal ešte charge mod, aby mi dobíjal batériu, tak preto hučal. Normálne by to bolo úplne že potížku a s prehľadom. Tak ja neviem, no. Akože páčila sa mi tá ravka aj v hybride. Áno, táto je drahá, ale tak funguje to. No funguje. Ak vás zaujíma, ako sa Ravke darilo v teréne, v ktorom som trápil Kugu, pozrite si rozšírenú verziu tohto videa na našom Patreone alebo cez YouTube membership. Ďakujeme za sledovanie a za piatkovú spoločnosť.